Tohtoročná úroda potešila mnohých záhradkárov. Aj obyvatelia Hozelca sa majú čím pochváliť. Svoje dary prírody vystavili na obdiv. Nadrozmerné tekvice, repy a mnohé ďalšie vyšľachtené odrody a zaujímavosti nechýbali na ich spoločnej výstave Záhrada 2018. Už pri pohľade na vchod obecného úradu v Hozelci bolo jasné, že tohtoročná úroda má obrovské rozmery. Aj takéto kúsky sa ocitli na výstave, ktorú zorganizoval miestny klub seniorov a veru bolo čo ukázať. Úroda bola, nie že dobrá, bola výnimočná. Toho roku, jak všetkého, tak bolo dostatok aj tu a hlavne čo týka kvality, množstva a veľkosti. Minulý rok sme tu mali americké zemiaky priamo z Ameriky, tento rok veľké tekvice. Poviem vám popravde, keďže som to tu znášal a zvážal, mám problém aj s tou jednou tekvicou. Sme ich nevládali ani uniesť, ani na váhu, tak sme len dali do fúrika, sme to tak vyviezli. Obyvatelia Hozelca vypestovali osvedčené odrody, ktorým sa darí v našich podmienkach, ale aj cudzokrajné. Napríklad táto ačokča pochádza z Južnej Ameriky, kde ju v Andách pestovali Inkovia. Podľa toho názvu je to aj paprika, aj uhorka, čiže dá sa použiť do studenej kuchyne na šalatík. Potom sa dá použiť do teplej kuchyne namiesto papriky. Čiže môžete z toho robiť lečo. Pestujú sa tu rôzne veci. Medzi také atraktívne je mišpula obyčajná. To je vlastne to strom z Ázie, ktorej na Hozelcu mám taký pocit, nemá nikto, že som asi prvý pestovateľ. Prvýkrát toho roku asi tak kolo Vianoc, budem vedieť, čo to vlastne je. Ale obsahuje to veľa druhov vitamínov, takže malo by to byť zdravá výživa. Vypestovať si vlastné produkty je o mnoho cennejšie, ako si kúpiť ovocie a zeleninu v obchode. Obyvatelia Hozelca vedia o tom svoje. Ich záhrady sú tak plné úrody. Každá jedna. Je to vlastne taký ako relax. Není to pre potrebu, lebo dneska vo veľkosť obchodov si kúpite kedykoľvek, čo chcete, ale ten relax sa kúpiť nedá. Nehovoriac o tom, že vedia, čo si zasiali a ako to vypestovali. Seniori si dokonca pripravili aj výstavku z toho, čo našli na povale. Pre pobavenie či spomienku vyťahli tieto staré predmety. Lebo sme chceli ako obnoviť také ľudové tradície, lebo mladí už dneska nevedia, ako sa niekedy žilo, tak sme im to tak chceli sprostredkovať, sprítomniť. Máme tu aj také, aby uhadli, čo to je, na čo je, a potom vylosujeme toho, toto uhádne, lebo ozaj to je veľký hlavolam. Vedeli by ste, na čo slúžil tento predmet? Vyhodnotenie už prebehlo, tak vám môžeme prezradiť správnu odpoveď. Niekedy chlapi nosili také čižmy vysoké, remene a sa veľmi ťažko zobúvali, tak to je taký zobúvak. Na seniorov asi len chvála, lebo tak ako teraz vidíme, tak v každej jednej aktivite sú úspešní. To znamená, že ten klub seniorov, či už pri akékoľvek akcii, ktorá je v obci, tak sú nápomocní. Klub seniorov v Hozelci funguje len tretí rok. Vo svojich aktivitách plánuje pokračovať, aby kultúrny a spoločenský život v obci napredoval. No a na výstave svojej úrody sa stretnú opäť rok.